Odkedy sme sa rozhodli pre tento šialený projekt, pýtam sa sama seba, či robíme dobre. Popud prišiel roky dozadu, pri uvedomení si, aké je to celé krehké. Prečo napríklad v našom vzťahu, kde podľa mňa to bolo fakt super, začal sa nechal uniesť dievčinou, ktorá ťa kontaktovala a chaty a tajnosti a že prečo si to nezastavila, prečo si vôbec to nechal zajsť tak ďaleko, vieš, že... Neplánovala som sa vydávať, lebo som sa nechcela ocitnúť v situácii, že sklznem ku klamstvám. Tak, ako moji rodičia. A nakoniec, aj tak som skončila rovnako. Navzájom si klameme o svojich túžbách. Odmietla som to prijať. Rodiny by som sa nevzdala ani vo sne. Prišlo mi, že otvorený vzťah by bol noblesným riešením. Ako by sme sa mohli navzájom zradiť, ak jedinou zakázanou vecou sú klamstvá?